Ale však kde ste? Kde ste? Ja vás hľadám. Kde ste schovaní? Haló? Fakt sa musíme takto hľadať? Haló, kde ste? Kde ste? Haló? Že by tu? Na tomto mieste? No, však skúsim to. A tu ste. Tak ja už som vás našiel. A aby ste vy mňa nemuseli takto hľadať, tak stačí dať odber na môj kanál. Poď. Ideme zas na výlet. Na ďalší. Tak dávaj. A sme tu. Trošku som sa už zadýchčal, pretože som išiel trošku už do kopčeka, ale len tak jemnúčku. Ešte pôjdeme hore do tohto kopca. Takže sa nachádzame na Topolčanskom hrade. Trošku si to musím pošlapkať. Mohol som sem ísť na Forze, ale je tu zákaz. A my nebudeme zase až tak moc nekultúrni. Ale ako? Je tu ticho. Prechádzka, keď som bol v lesíku. To bol nápad. Šlapať do kopca. O tomto presne hovorím. Šlapanie do kopca. To už není pre mňa. Kristová noha. Nevadí. Musím to dať. Naoblíkaný som, aké bolo minus 20. Fuj, tu by mala byť niekde odbočka. Že akože hore. Ale nevím kde. Hej, tu bola jašterica. To je cesta za mňou. A to je cesta predo mňou. A teraz ešte vedieť, kde bola tá odbočka. Hej! Bola, čo tu chodí. Aký vtáčik. Kokos, funím jak. Aká kobila. Vidím tú odbočku. Tuto. To je moja pravá strana. Tvoja asi láva, ja neviem. Je to ona. Vidíš? Fuj, takže teraz takto. Brďo. Normálne zo mňa teče. Retard. Ty kokos, jaký kopec. No poďme do mňa. Práve som zomrel. Ale ten výhľad za mňa je dobrý. No. Si naň pripravený na ten záver? Tak si ho poď pozrieť.
OK, tuto je to trošku na prd. Ale to sú také tie prvotné zábery z takéhoto skaliska. Tak, a s takýmto pekným výhľadom by som to asi aj dneska ukončil. Ešte pár zaujímavostí o Topolčanskom hrade. Keď chceš vedieť viac, kľudne sa musíš zastaviť, chápeš? To nie je o tom, že ja ti poviem všetko, bácha na to. Chceš vedieť viac, musíš si to prísť pozrieť, musíš to tu prísť precítiť, vidieť tento výhľad, vyšlapať si ten kopec a spraviť si taký pekný výletík. Sam vidíš, že tam dole bolo miesto aj na opekanie, nie som si istý, ale to ticho je fakt brutálne a opäť famózny výhľad. Famózny. Dobre, tak ti poviem pár zaujímavostí o tomto Topolčanskom hrade. Je vtipné, že je Topolčanský, keď Topolčany sú až tam niekde ďaleko. Tam sú. Celkom dosť ďaleko. Ale je Topolčanský. Patrí medzi najstaršie hrady na Slovensku. Vzniklo koncom 13. storočia. To už som bol na pláne. Pohodím da. Prežil husitské vojny aj turecké obdobie. Takže bacha na to. Dominantou je romantická väža. Čiže táto väža tu, táto väža, ktorá sa nachádza tu,
ty ju nevidíš, lebo vidíš mňa, ale tam sa nachádza, vidíš to v mojom odraze, tam sa nachádza, sa volá, že romantická väža. Čiže to je romantická väža. Takže zober sem frajerku a romantizuj tu s ňou. To je tak všetko, čo môžeš robiť s tou väžou. A ja to furt hovorím, to píšu jeden z najkrajších výhľadov v okolí. Ja to tvrdím furt. A je zaujímavé, že hrad sa stále skúma. Ale nikto tu nie je. Tak to kurva skúma. A nedaleko sa nachádza vrch Úhrad. To neviem, ktorý je z týchto vrchov. Možno, že henten, možno, že to je jedno, nejaký vrch sa tu nachádza. Vygoogli si, keď tam prídeš. A ešte ti poviem takú zaujímavosť, ktorú si určite nevidel o Topolčianskom hrade. Topolčiansky hrad tu stojí už viac ako 700 rokov, kámo. 700 rokov. Prežil vojny, požiare, aj stáročia chátrania a dodnes patrí medzi najkrajšie zrúcaniny na západnom Slovensku. Tak to si určite nevedel. Ale teraz to už vieš. Tak si to nehaj pre seba. Poď si so mňou ešte užiť ten výhľad, dobre? Poď. Poď. Takže ja sa s tebou lúčim, poď sa pozrieť na tento hrad. Čaká tu 700 rokov aj na teba. A ja. Možno sa vidíme pri ďalšom videi. Čau. Zomrel som. Ten kopec bol na mňa veľa. Aj tých pár schodov. Dosť rokov mám na to, aby som si teraz mohol oddychnúť. Vidíme sa.